Moje meno je DJ Elko a práve sa nachádzam v Smash a Turecku, ako sami môžete vidieť. A som tu preto, aby som nadral tento kvalitný piesok a doniesol ho na jednu špeciálnu party na Zemplínsku Čiravu do Motova Kamenec. A tá party má názov Ibiza Bikini Party. Jedná sa o dvojdňovú party, čiže piatok a sobotu, uskutočí sa 27. a 28.7.2012. Čakujú ťa tam DJ EKG, DJ Robin, Bongoman Ellis, DJ Luboš, DJ Konspi, DJ Elko a mnohí ďalší. Môj sa teší na trstinové pary, veľkoplošnú obrazovku, tobogán, ktorý pôjde celú noc, sexy hostesky, úplne super miešané drinky a snadu pánu house music. Takže vidíme sa tam, zapamätaj si tento dátum a ja už idem, aby som to stihol a donesol ten slúbený piesok. Čau!